Pani prezidentka teraz pred príchodom hovorila, že ako prvý bol dá hlasovať mimoriadnom sejme, keď to skončilo vážne prospech, odídete zo strany ako skupiny? Ja myslím, že to sú teraz veľmi rýchle, vážne rozhodnutia a určite je dôležité sa vzájomne počúvať na veľkom predsedníctve. Ja som veľmi rada, že bolo zvolané. Áno, jeden z bodov programu je aj rokovanie o mimoriadnom sneme. Tak ako sme hovorili, je dôležité, aby bol samozrejme čo najskôr. My sme navrhli, aby to bol 1. septembrový týždeň. Pôvodne sme navrhovali skorší termín. Myslím, že čím viac sa to bude naťahovať, tým to bude horšie pre stranu. A bolo by dobre dodržať status quo, čo sa týka orgánov a aj čo sa týka príjmania štátu. Je to posledná šanca, lebo pani Remišová ovláda to predsedníctvo počítaní, to znamená, že asi sa dáte spôsobkávať, že by ste dnes ustali s týmto návrhom? Povedzme si to potom po predsedníctve. Ja by som teraz nerada hovorila akékoľvek predpoklady predtým, ako to predsedníctvo. Takže vy ešte stále dúfate. A prichádzate s nejakým kompromisným návrhom? A neviem, čo je kompromisný návrh. Ja si myslím, že je dôležité, aby ten snem bol a aby naozaj to bolo legitimite vlastne vedenia strany. Prečo sa vám nepodarilo získať potrebný počet krajov? Vy viete, že vlastne už prebehli tie krajské predsedníctva. Ja môžem povedať za tie predsedníctva samozrejme, čo prebehli. Tie, čo neprebehli alebo ani nezvolili krajské predsedníctvo, ktorom by sa asi vedeli vyjadriť aj príslušní predsedovia krajov. Bratislavské predsedníctvo prebiehalo a z ohľadom na to, že vyvstali viaceré otázky, ktoré súviseli vôbec so samotným zložením predsedníctva, tak nakoniec ani sa nehlasovalo momentálne o tomto bode. Ale predtým sa hlasovalo, všetci tí, ktorí tam z daného regiónu sú a boli navolení za daný región, tak viete výsledok. Ja si myslím, že momentálne je jasné, že v tých piatich krajoch proste ten záujem o ten mimoriadny snem je. Bude dnešok bodkov za tým, že to vlastne je skôr. Neprebiehajú.